sláva Pána. Chválim našho živého Pána, že môžeme tu stáť na toto mieste a velebiť jeho nádherné meno. Verím tomu, že keď počúvaš toto CDčko, tak práve teraz tam na tom mieste, kde si. Verím tomu, že otváraš svoje srdce pre našho Pána. A nech si akýkoľvek. Nech si hriešnik, alebo odpadlík, alebo kresťan. Verím tomu, že ťa to chváli. Prichádzajú z nebeského kráľovstva. Ako takisto, jak Ježiš Kristus bol na zemi. Kráčal po tejto zemi. Uzdravoval nemocných, slepí videli, chromy chodili a hluchí počúvali. Verím tomu, že Ježiš Kristus na tomto mieste požehnáva svoje deti po celom svete. A som veľmi rád, že jeho slovo sa šíri po celom svete. Aby mohlo byť kázané evangelium po celom svete, aby poznali, že Ježiš Kristus je Pán pánom a Král kráľov. Verím tomu, že Ježiš Kristus, keď zomrel na kríži, on sa obetoval pre naše hriechy a pre naše nepravosti. A na tomto mieste vyvyšujem jeho menom, že Ježiš Kristus stál z mŕtvych a je živý Pán. V Biblii je napísané, že on si príde pre svoje deti a čas sa blíži. Ježiš Kristus sa vracia. Preto ti oznámujem, ako Boží služebník z tohto miesta, daj do poriadku svoj život. Lebo v Biblii je napísané, nikto nevie čas ani hodinu, kedy príde Pán. Biblia píše, že jeho ruka je na kľúčke dverí a že on prichádza. Ale keď vidím v tomto svete, ako ľudia hrešia, ako ľudia nenávidia, ako ich život není spasený, v mojom srdci nastáva bolesť. A môžem cítiť z tohto miesta srdce Ježišovo, ako Ježiš Kristus práve teraz plače. Práve pre teba. Nech si kdekoľvek. Možno sedíš doma, možno práve teraz šofrieš auto, alebo pracuješ, alebo počúvaš len takto to CDčko z diaľky, alebo odniekiaľ. Ale ja ti hovorím, hlas Kristov práve teraz prichádza k tebe. A on ti oznámuje, a on ťa volá k sebe. Aby tvoje meno bolo zapísané v knihe života. Viem si predstaviť ten súdny deň, ako Kristus vystupní z nebies so svojou armádou. Ako príde Pán pre svoje deti, ktoré ho milujú, ktorí ho vyvyšujú, ktorí naozaj ho chvália. A ďakujem Bohu za to, že Ježiš Kristus stál z mŕtvych a je živý Pán. Pamätám sa na to, keď našho Pána prišli pre ňo mnoho vojakov v Getsemanskej záhrade. Ako volali na Ježiša Krista. Kde je ten Nazarecký? Kde je ten Kristus? A Kristus vstal, on sa neskryl. On povedal, tu som. Ja verím, že keď on sa neskryl, on sa priznal a šiel k ním, aj keď bol nevinný. To len kvôli tebe, aby tvoj život bol dneska zachránený. Možno si videl film, alebo čítal Bibliu. A keď nie, tak práve teraz počúvaj. Ježiš Kristus zomieral na kríži. Ježiš Kristus odpustil každému jednému. A nech si akýkoľvek hriešnik, možno si hovoríš vo svojom živote, som veľký hriešnik, a určite ma Boh nepríjme. Nie. Ja verím tomu, že Ježiš Kristus prišiel na túto zem, aby uzdravoval, aby požehnával, aby práve kvôli takým, ako si ty, zomrel na kríži. Stal sa zázrak. Ježiš Kristus stal. Ježiš Kristus žije. Jeho meno je vyvýšené.
Chválte Hospodina všetko, čo dýchá. Nech ho chváli nebo, nech ho chváli zem, nech ho chvália všetok ľud, ktorý žije na zemi. Nech ho chvália vtáci, nech ho chváli vietor, búrky a všetko hlasné, čo sa zýva v tomto svete. Lebo Ježiš Kristus zachránil naše životy, aby sme my mohli byť spasení. Preto, brato aj sestra, na tomto mieste dávam výzvu práve pre teba. Áno, práve pre teba. Nebraň sa. Nezapchávaj svoje uši. Kristus práve teraz k tebe rozpráva. Nech si kdekoľvek. Dávam ti výzvu v mene Ježíša Krista. A to výzvu spasenia. Keď chceš prijať Ježíša Krista do svojho života ako za svojho pána, kráľa a spasiteľa, opakuj po mne tieto slova, čo ti dneska poviem ja. Lebo v Biblii je napísané, že tento význam so svojimi ústami a v srdci uverí, že Ježiš Kristus stál z mŕtvych, bude spasený. Preto vyznávaj tieto slova, čo ti práve teraz budem hovoriť. A keď to povieš, nehovor to mne, ale práve teraz tam, kde si, skloň svoju hlavu, utiš sa pred Pánom a vyznávaj tieto slova. Povedz so mnou: Pane Ježišu Kriste, poď do mojho srdca, odpusť mi všetky moje hriechy, ktoré som napáchal. Som hriešnik, nemám dobrý život a ty o mne vieš všetko, Ježiš. Vzdávam sa hriechu, vzdávam sa diabla a vyhlasujem na tomto mieste, že Ježiš Kristus je môj Pán. Pane Ježišu Kriste, otváram dvere v mojom srdci, aby si vošiel do mojho srdca. Prevezmi vládu nad mojím životom a vládni nad mňa. Nemám nikoho, Pane, ku komu by som sa obrácal. Ale práve dneska sa obraciam k Tebe, Ježiš. Ďakujem Ti, Ježiš, za spásenie, ktoré práve teraz mi dávaš. Diable, ja ťa odmietam v mene Ježíša Krista. Vyhlasujem, že od dnešnej chvíle, od dnešného dňa, od dnešného času budem nasledovať Ježíša Krista. Ďakujem Ti, Ježiš, že si za mňa zomrel a vstal tretieho dňa.